Neviem, či mi ide kamera. Ide. Divne to pípalo. Som nevedel. Keďže som dobíhal Adamka, tak som to načas vypadal a ja budem... Čiže prehnic. Tak jo. Neviem, čo je za kopcom. Čo je tu? Šikit. Tam je? Ja neviem, môžeme to skúsiť, ale opatrne. Ale opatrne. Akože teoreticky kde? Tam je tá zastávka. Áno. Tuto ideme jak to a tam je to župip. Takže tam sme za chvíľu, len otázka, aký tam je povrch. Tam máme ísť. Dali sme si aj druhú pasáž červenej na skúšku. Videli také skočky, čo by sa dali dať, ale nepoznáme vôbec trasy a to ešte vôbec najazdeme. Ideme pomaly, opatrne. Je to vlhké, jak Unika. Plus. Uká vietor. Dobrá, ty čo. Nice. To je niečo pre Peťa. To užil. A nebola až taká hrozná. No, tuto keď bola rýchlosť, tak tie stopy sú fajné. Ja hovorím, že nepoznáme tú trasu, ideme opatrne radšej. Ale nie je to také zle. Je to... Kde je červená Braško? Tuto sa napája modrá, že? Ja neviem, jo. Tak poďme tam, ja chcem Medline, toto nás potom pustí asi mimo Airliny, ne? A to by som nechcel.